čo som nevydala ty kuku žiadne video. Chcem pripomenúť teda, že teda preto, lebo proste chápete, rekordy, nešlo mi to, takže tak. Ale som späť. Som späť. Po 100 rokoch som späť. Môj Bože, Ježiši. No môj Bože. No I blame myself for that. Ja sa nechcem extrémne ospravedlniť. Ja som dokonca chcela vydať video, kde proste budem akože, že hej guys, už konečne je tu nový charakter, ktorý sa volá Square a tak. Akurát ten rekordit mi stále nešiel, takže som nemohla. A proste mi to nešlo. Mala som z toho nervy, lebo som proste bola z toho nervózna, že bro, akože fakt teraz mi to nejde, akože kámo. Takže tak. Ale som späť. Jej! Takže tak. Každopádne. Budeme teda akože hrať zase Dandy World a rozmýšľam, že pokiaľ keby, tak možno, že ďalšie video bude tak tiež ešte Dandy World, ale potom už ďalšie by som skúsala čo iné natočiť. Že nie Dandy World, ale niečo iné. Chápete? Lebo už mám vybrať tú jednu hru a budete mega prekvapení z toho, akú hru som ja vybrala. Lebo to, keď vidíte, tak budete, no moje cík, ako vyletí vám mozog z toho. Takže tak. Každopádne máme Jatu, Tuluzgu a ja, proste chápete, dobrý tým. Nič bad. Distraktuje Luíže, prosím. Asi. Toto je dobré. Tá má poviem najlepší zo všetkých. To sa pýtajú Luího, neviem, nepoviem. Bam, ide sa. Speedrun. Dobre, ideme. Oh yeah. Dávaj tu. Moje. To je moje všetko. Tu vyžerem. Plus chcem extrémne to ospravedlniť, lebo proste nešiel mi rekordy, to je jedna. Bandačka. Bandage. Bandačka, lôž, Louis, bandačka. Áno, Lily, Louis, band, ty kokos, hej, lôž, kamo, bandačka, Kámo, pokiaľ to nezoberie, ja to čmajzem. Celý naozaj problém na zvíjanie silný, lebo ja keby som tam bol, to je to, čo začal Peter robiť, ja by som ich pičom hnal. Ja by som chcel vedieť každú minútu, čo robia. Kámo. Sorry, to bola moja mama. Moja mama volala s nikým. Kámo, prosím. Kámo, bandačka, ľudia. A tá Louis. Drť. Tak, dobre. Nie, nikto to nezoberie, to je bandačka. Neznášam, keď... Dobre, nebudem protestovať, proste to zobrala. Dobre, ako som išla povedať, že neznášam, keď... Teraz, čo majú niekto tí proste loknutí, že proste si neskinovali ksich, tak nemajú logický chat. A proste tie napríklad povie, že bandačka, a oni vôbec nepočujú, akože, to je jedna vec. A druhá vec je, keď akože dáš ten odznak, akože bandačka, tak oni proste akože vôbec nereagujú. Alebo to napríklad nevieš nájsť. Takže ako... A potom dojde niekto iný a proste to šlohne ako teraz, ale nebudem protestovať, Nemám silu na to protestovať. Nemám silu. Come on. Bum. Teraz rozmýšľam, či mám akože zrušiť video a od začiatku natáčať, lebo proste sem došla moja maminka telefonovať do mojej izbičky. Alebo čo? Ale neviem. Neviem. Hnusová. Fujha. Haha. Cukríky. Ňam.
Ňám, dávaj. To tu vyžerem. Ty cukríky vo výťahu doslova. Hej, svinia, poď sem. Ne, nepoď. Lepky. Sorry. Dobre. Tu máme. Toričky nemám. A ja toto. Kámo, ja som chudobný človek. Až na toto, ale to nechcem. To mi dá nič. Lúž z kapel? Ty kokos. Gá. Ja, jo, berem. Inak rozmýšľam, že dneska natočím 2 videá z Dandy Worldu, lebo proste chápete, nenatáčal som dosť dobrú dlhú dobu a je mi to dosť ľúto. Až tviem na to. Takže tak. Ale čo dúfam... bude pohode. To dúfam, bude v pohode. To je moje, akože... Počkaj. Tak. Cukrík. Dávaj, ďakujem. To čo je? No však preto. Neviem distraktovať, lebo nemám ešte túto strinket. Reálne najviac z všetkého, čo chceme. Túto strinket teraz momentálne. Máš 40% na ňu, takže... Mi ešte bude dlho trvať, ale tak čož. Mám? Dobre, mám to. Ja môžem vlastne distraktovať šrimpa, však ho ma nedochytí. Ježiš, dobre. To je v Chile. No teraz už ma dochytí. Ne! Tak je škol. Hej. Sem poď. Ale tak Toričky! Sem poď, more. Come on. No, proste forgot it. Ty kokos, iba. Dondoška poštrala, sorry. Prosím, lost and found. Gambling. Gamble. Ideme gambliť. Dávaj. Niečo dobré. Ja už musím ísť. Hej, teraz keďže to s tým melenčkou od Metky, musím ísť, som sa tam aj zbláznila. Takže, ďakujem vám, že ste kúkali na toto video po 1000 rokoch. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a... neviem. Majte pekný deň. To je všetko. A teda, tešite sa na ďalšie video. Čauky.